unboxing na iPhone 15. Ja mám teda tady ten Blue Mobile iPhone a dostala som k tej objednávke zdarma tady túto bezdrátovú nabíjačku. Objednávala som to z Webmobile a po 2 dňoch, čo som to objednala, mi to došlo. Podľa mňa bude dobrý ten iPhone, aspoň dúfam. No. Poprvý raz držím tento iPhone v krabičke a som zvedavá, ako to dopadne. Toto je môj druhý Apple produkt, lebo už mám hodinky Apple. Zle ukazujú hodiny, takže není toľko to. A proste sa teším, musíme ísť na to už. OK, ideme teda na to. Tak, ideme teda na to. Dosť dlho som sa na to tešila a dokonca ešte teraz aj teším. Tak, prvá strana preč. No a teraz už iba druhá. Oh my gosh, už to tady máme. OK. Tak. Oh my gosh, snú sa stalo skutočnosť. Wow, to je tak dobré, hej, držať iPhone. No a to také, že nespadne vám to ľahko z ruky. Oh my gosh, toto je vypnutí, zapnutí zvonenia, ja si to musím vyskúšať. Počujete, dúfam. To je plus proste zvuk a minus zvuk a toto je zapnutí, ako tady je vidieť. Dobrý zvuk. Oh my gosh, ja som čekala, že takto nejak bude, ale tak, oh my gosh, ja sa tak teším. Trochu odložím, nechcem to dávať na kamery. Oh my gosh, OK. Oh my gosh. Tady toto sú, a mám tady nabíjačku, tak to otvoríme. Nechcem to urobiť niečo zlé, nechcem nič pokaziť, ale iPhone, že vraj vyrábal taký, ne takýto pletený, ale robil taký takýto proste. Mám tady nabíjačku, ktorú som používala. Proste nepletený. OK, ja to teda odložím a ideme na ten samotný mobil. Oh my gosh, je studený, toto je na simpu, ale oh my gosh, ideme teda na to. Zapíname. Oh my gosh, ja to nemôžem tomu uveriť, že mám Apple mobil. Tak ale musím počkať chvíľku, no. Oh my gosh, hello. Mám hello. Oh my gosh, je vraj tak. Ahoj. Nájdeme si slovenčinu, lebo ja som zo Slovenska. Ja všetko som si nastavila a už to mám aj YouTube na mojom starom. A tady mám aj, tu mám odbery a tak a môžeme si počúvnuť, aký máme zvuk, napríklad Pocket. Tady dal nejaké video, ale dajme si napríklad Siria Kariho. Dal tady to ešte Mona. Tady toto dám. Pozrime sa, aký má. A ešte k tomu bola hrozne malá, takže keď som si do toho chcel dať nejaké veci, tu mám, kámo, Kazu, what? Zabite ma v Minecrafte pol. Tak sa to proste nič nezmestilo a ja som ani neviem, na čo som to využíval proste. A táto komoda už je... OK, vyzerá dobre obrazovka, zvuk je výborný. OK.
Mala som to hneď a ukážem vám, ako to fotí za chvíľku. Povedanie to vidíte na obrazovke. Takže idem fotiť portrét, skoro všetko, co je tady. Takže tak. Ja toto stočím z mojeho iPhoneu. Tady ešte tady toto, takže to môžem otvoriť. Potrebujem asi pár vecí. Ok, otvorené. Poď už. Okej, hotovo. To je toto. Za chvíľku to vyskúšam. Takže dúfam, že sa vám tady toto videjko páčilo. Môžete dať mi like, odber a čauko.